Základná škola Makov je veľmi malá škola, čo sa týka počtu žiakov, ale veľmi aktívna, čo sa týka zapájania do projektov. V tomto projekte sme si zvolili niekoľko menších čiastkových cieľov, ktoré sme počas školského roka sa snažili uskutočňovať. Na začiatok sme si zmapovali okolie našej školy a vlastne všetky nedostatky. Začali sme triediť odpad v triedách. Začali sme zachytávať dažďovú vodu na polievanie vyvýšených záhonov. No a vlastne takéto najhlavnejšie boli tie videá, čo sme vlastne zverejňovali na sociálnych sieťach. Taktiež sme sa zapojili do zberu šatstva, papiera, batérií a tým sme vlastne dali veciam druhú šancu. V prvom rade sa chceme poďakovať Ekofondu SPP za vytvorenie tejto súťaže a za to, že to spojili so sociálnymi sieťami, lebo pre nás, pre mladých ľudí, je to vlastne taká atraktívna vec a za to, že nemôžeme akože nechať tú planetu ako jednu veľkú skladku a musíme myslieť na to, že práve my ako mladí ľudia to musíme akože trošku zmeniť a vylepšiť.